Ideme sa pozrieť na novú generácia virtuálnej reality od Dukluka, ok? Ideme si pozrieť nové videjko, čo prichystal. Takže uvidíme, čo to bude. Začnem sa k tomu vyčilovať. Kto bral virtuálnu realitu ako iba niečo na hranie, iba taký nejaký gimmick, tak ja si myslím, že toto videjko to malinko zmení, alebo možno dosť, záleží ako moc si to pôjdete, pretože osobne za mňa Quest 3 je jeden z takých tých krokov, kedy začneme brať VR trošičku vážnejšie. Virtuálna realita je už tu nejaký pátek, samozrejme všetci začali okolo nej robiť väčší humbug, keď videli to, čo robí Apple, teda tu ich Vision Pro, pretože to sa nechová úplne ako VR, ale skôr ako kombinácia virtuálnej reality a augmented reality, kde si berete digitálne prvky do svojho bežného života a sveta v reálnom čase. Zoberte si tú prezentáciu Appleacku, alebo teda celý ten Vision Pro a zoberme si, že toto je v podstate niečo ako Vision C. Oculus Quest 3, dámy a páni. Ja osobne používam Oculus už nejaký čas. Oculus 2 je jedno z mojich najobľúbenejších VR headsetov a to som ich použil fakt, že dosť. A myslím si, že tentokrát už tu máme niečo, čo sa dá použiť nie iba na haha hihi. Rovno práve, čo si hneď všimnete, je lepšie rozlíšenie. Nie je to nejako akože galakticky inde, ale je príjemné vidieť, že aj veci, ktoré sú priamo vstavané do toho headsetu, či už sú to hry alebo nejaká konzumácia obsahu a tak ďalej, vyzerá o dosť lepšie. Toto je lepšie rozlíšenie, čo to je? Je dobre vidieť, tu máte čísla, toto je Quest 2, toto je Quest 3, akože na číslach to není až taký veľký zázrak, ale na príjemnosť na oči je to veľký skok dopredu. Obidve verzie majú 90 Hz iba, ale to na VR bohato stačí. Ďalšia vec, čo je pri VR veľmi dôležitá, je práve komfort. Tým, že vlastne máte celú váhu tohto Questu vpredu, tak jasné, akože budete cítiť, že to máte na hlave, nie je to zrovna PlayStationové VR, kde naozaj tam máte iba v podstate obrazovky. Tu máte baterku, procesor a tak všetko možné barziaké a jasné, budete to na tej tvári cítiť. A zároveň tu máme nový systém toho strepovania na hlavu. Intuitívny v tom zmysle, že si to dokážete upravovať aj s tým, že to máte proste na hlave, lebo jediné, čo robíte, je, že rozťahujete tieto dve veci, čím ďalej, tak tým tesnejšie to máte na hlave a potom hore máte vlastne iba takto suchý zips, čo si proste nastavíte tak, aby vám to bolo pohodlné. Okay. Na tejto strane, ak sa nemýlim, je headphone jack, na tejto, pokiaľ sa nemýlim, tak je USB-C. Máme tu samozrejme volume a tu môžete si nastaviť vlastne vzdialenosť šošoviek od seba, záleží aké máte proste oči a samozrejme z boku teda máte power button. S tým, čo mi povedal 90 Hz Omega Lul, čo ja viem, tak pána prosím, na tom asi nekúkneš, no. Veľký shoutout Vidrel, že keď si chcete prepínať medzi VR-kom a AR-kom, tak iba takto dvakrát poťukáte po boku. Čo je, kámo, najlepšia vec. Po stranách máme aj Kámo, ale akože jedna vec je, že hej, že akože super vec. Tak iba takto dvakrát poťukáte po boku. Čo je, kámo, najlepšia. Ale sa mi to len zdá, lebo aj to AR-ko je proste úplne také virtuálne, vieš, že to vyzerá tak fake, že to vyzerá nejak reálny izba. Ale proste to vyzerá jak 3D model, vieš. Po stranách máme aj repračíky, ako to bolo pri Quest 2, len teraz máme repračík aj takto z vrchu, aj takto zo spodu, čiže to priestorové vnímanie toho zvuku je malilinko viac vytunené. Keď už sme pri tom priestore, tracking v reálnom svete, hej, AR-kový tracking, kámo, tak strašne solid. Fakt, že strašne dobre je to urobené. Hoci kam si položíte svoje okno, môžete ísť aj do inej miestnosti, stále si to zapamätá, kde ste v predošlej miestnosti to okno nechali, keď sa vrátite. Aj tá funkcia toho, že to okno zoberete takto prstami a zoberete si ho inde, funguje naozaj brutálne. A dostávame sa k trackingu aj samotných rúk, pretože pri Quest 2 ste mali experimentálnu nejakú vec, nejakú beta verziu trackovania rúk. Tým, že tam bol ten tracking trošku horší, tým, že to boli iba čierno-biele kamery a moc nezvládali low light, tak to nebolo úplne najpríjemnejšie. Tu je to vytunené fakt, že parádne, gestá sú krásne čitateľné, tie ruky vám to pekne prečítaj, hoci aké gesto robíte. Môžete si tam aj vyskúšať rôzne hry bez ovládačov. Ja som skúšal hru, ktorá sa volá Elixir, kde vlastne robíte hoci aké interaktívne srandičky, takýmto spôsobom sa teleportujete, že proste takto urobíte keby gesto foťaku a cvaknete, tak vás to portne na to miesto, čo fungovalo fakt fajn. Pastru, teda videnie vášho okolia je... A potom nech si o tebe nemyslel, že si autista, keď si tam len tak ťukáš do stola.
oveľa lepšie ako práve na tej Quest 2. Tam to bolo malinko obmedzené, mali ste iba takto proste 4 kamerky, čierno-biely pástru a to rozlíšenie nebolo vôbec nejak extra príjemné, fakt to bolo dobre jediné na to, že niečo naozaj potrebujete v rýchlosti si pozrieť v reálnom svete a vrátiť sa. Čítať text sa nedal, hoci aký ste videli, maximálne nejaký obrovský billboard. A keď už ste tam mali trošku horšie svetlo, tak trackovanie aj samotných ovládačov bolo strašné. Quest 3 má rozlíšenie okolia oveľa lepšie, farebný pástru, čo je najlepšia vec, čo tam mohli dať a dokonca je tam urobené nejako tým softverom to, že pokiaľ sa pozeráte na drobný text, tak to zaostrí konkrétne naň. Čiže keď si dáte telefón, môžete ho krásne prečítať priamo z headsetu, čo je jedna z vecí, čo mne mega chýbalo, lebo som vždycky chcel proste rýchlo niekde odpísať alebo niečo. A na tej dvojke sa to nedalo, musel som to dať dole z hlavy, ale tunak je to fajn. A urobili to podľa mňa aj hlavne preto, aby ste dokázali aj používať na svojom smartfóne práve Quest aplikáciu, kde si kupujete hry alebo odškrtávate nejaké veci. Dokonca aj šerovanie Wi-Fi, keď máte tento Quest, tak je jednoduchší, lebo Akurát, chat, prečo to má v rozlišení, že musí tam prijať BlackBerry? To cesto vidíš v rozlišení 1:1? Kde odpísať alebo niečo. A na tej dvojke sa to nedalo, musel som to dať dole z hlavy, ale tunak je to fajn. A urobili to podľa mňa aj hlavne preto, aby ste dokázali aj používať na svojom smartfóne práve Quest aplikáciu, kde si kupujete hry alebo odškrtávate nejaké veci. Dokonca aj šerovanie Wi-Fi, keď máte tento Quest, tak je jednoduchší, lebo jednoducho v appke, keď ste už na svojej nejakej Wi-Fi, si môžete vygenerovať QR kód, takto sa jednoducho na ten svoj mobil pozrete a pripojí vás to na tú Wi-Fi, čiže tam nemusíte tým virtuálnym písaním písať jak dement. To je fakt najhoršia vec. Lebo ako dobre, funguje to fajn, lebo už je tam trackovanie prstov, že môžete takto proste vo vzduchu písať na virtuálnu klávesnicu, ale ak nemáte tú fyzickú odozvu, tak proste iba občas niečo takto nejako divne poťukáte. No. Tým chcem povedať, že využitie tohto headsetu je dobré aj mimo práve tej virtuálnej reality. Dáte si nejaké videjko alebo nejaký článok alebo niečo takto k sebe a môžete pri tom, ja neviem, variť alebo čokoľvek, lebo naozaj pástru je veľmi kvalitný. Samozrejme, keď je tam horšie svetlo, tak vidíte malinko horšie, je to ale stále upgrade oproti tej Quest 2. No ale poďme na to praktické využitie, lebo všetci vieme, že VR doteraz bolo brané, že to je proste na hry a je to taký iba gimmick, niečo, keď proste idete na kolotočoch si niečo vyskúšať. Skúsil som si Virtual Workspace, volá sa to tuším Virtual Workroom od Horizonu, alebo Horizon Virtual... Nie, toto, proste dávam tu footage. Toto som si, kamo, ja vyskúšal a reálne to dokáže urobiť z laptopu trojmonitorový setup. A keď si zoberete, že toto stojí 700 €, aspoň táto základná verzia, čo je 128 GB, tam má stále okolo 680 €, čo je, čo ja viem, 17 000 českých korún, keď už tu bývam, tak aspoň tak som to videl. Čiže vlastne variť s headsetom u LED, ale zasi vezmi, že vieš popri varení si tam mať recept rovno pred sebou napísaný, nemusíš to mať niekde na papieri alebo v kuchárke. Vieš tam mať pusteného Gordona Ramsayho alebo hociakú inú šovku, ktorú napríklad pozeral si predtým vedľa v izbe, hej, ale proste išiel si variť, tak si to zoberieš so sebou. Vieš tam mať hocičo iné, kámo. Akože variť s headsetom podľa mňa, vieš, to nie len, že... A nie som si úplne istý, či to bolo tu, alebo kde som to videl, ale niekde dokonca niektoré tie, možno, a možno to bude aj akože feature do budúcnosti, vieš, že ti to normálne odmerá už teplotu vody, alebo proste chápeš, že ti to bude pomáhať pri tom varení rovno. Že ti to povie, kokos, toto je ešte len medium rare, ešte to tam nechaj, chápeš, a podobné veci. Nie som dzignutý ešte, že by som s takýmto okuliármi varil, počuj, v posledných dňoch som videl reálne minimálne 20 videí na TikToku a rôzne, kde typkovia presne s týmto okulusom, očividne, cvičili a podobné veci normálne boli vo fitku a s týmto tam proste zdvíhali činky, zdvíhali sa na chrazde a pred sebou mali akoby tú virtuálnu obrazovku, hej. Ale, takže ty povieš, že by si, nie si dzignutý, aby si s tým varil, ale to je také, vieš, že to si povieš dneska, ale príde o 10 rokov a keď s tým uvidíš každého proste všade non-stop, samozrejme podľa mňa to nebude v takejto forme, podľa mňa to bude ešte minimalizované, ešte ináč to bude vyzerať a ľahšie to bude a podobné, ale vieš, akože postupne, keby ti to malo uľahčiť to varenie a všetko možné, tak why not? Vlastne máte hoci kde k dispozícii 3 monitory za 680 €. Chápeš? 3 monitory za 680. Ale toto vralo, že má 90 Hz, to znamená, že všetky tie monitory majú maximálne 90 Hz. No hry na tom asi hrať nebudeš. Tým, že je to ešte bezdrátové, tak podľa mňa to pôjde dlhšie prenos, to znamená FPS-ka, Counter-Strike, Valoranty a tak ďalej, podľa mňa na tom nechceš hrať. A dajme tomu, že robíš, edituješ, kódíš a podobné veci, tak to môže byť super. Ako záleží aj,
vieš dať tie 3 monitory, lebo predtým tam mal ten jeden, čo bol zahnutý, tak si vieš dať napríklad 3 zahnuté a podobne. Baňo, nechápem prečo len 3 monitory, keď už to je virtuálna realita, že či to akože po technickej stránke nezvládne viac monitorov, alebo ako je to vlastne vymyslené. Ale viem si predstaviť, že akože to môže byť halus. Vieš, jeden monitor si dáš trošku väčší, tam si hodíš niečo iné, druhý si preklopíš na výšku, koľko máš tu jak programátorský kód. No akože môže to byť zaujímavé samozrejme, ale za 700 €, že za 3 monitory, neviem, musel by som nájsť viac proste využití toho, aby som sa dokázal presvedčiť, že sa to oplatí na tých 700. Samozrejme, keby som mal ten monitor zahnutý za 2000 €, tak to je o inom debata, ale... Turak máte obrovské 3 obrazovky, ktoré fungujú strašne dobre a majú strašne čistý obraz. No ale to není všetko, ty vlastne môžeš kombinovať virtuálnu realitu s tou augmented realitou. Jo, čete, ale na druhú stranu, keby som napríklad mal driving simulátor, napojený volant alebo niečo a že tak máš tie 3 monitory, že vlastne si reálne aj v tom pretekárskom aute, to už je trošku iná debata. Čiže ja som si urobil virtuálny space, výrez do stola, kde som mal klávesnicu a myš, aby som stále ako mal nejaký ten fyzický kontakt a dalo sa na tom pracovať úplne skvele. Lenže čo je ešte step navyše, môžete zobrať ovládač, chytiť ho ako fixku a písať si na takú dosku, kde si môžete písať poznámky a nechávať si tam poznámkové bloky. Kámo, však ten... Toto je jedna vec, že akože ako feature to znie dobre, že zoberieš ovládač, budeš si písať poznámky, poznámkové bloky a tak ďalej, ale si vezmi, že nikdy to písanie podľa mňa v tejto digitálnej verzii nebude také, a keď si naučený písať rukou, hej. Nebude to ten krásopis, nebude to také intuitívne a teď možno sa to postupne časom naučíš, vieš, aj že ono to sníma tak dobre, že bude to vyzerať reálne, ako napísaný vlastnou rukou, hej, len poznámka a hodíš to tam. Ale čo ja viem, aj tu keď to vidíš, proste je to také, že aké by to písal prváčik. A sami vieme, aj keď proste píšeš na neúplne kvalitnom už či telefóne sa snažíš niečo nakresliť len palcom alebo tak nie sú to úplne tie prirodzené ťahy rukou, hej. Ale akože feature to môže byť good, no lenže by som si celé virtuálne prostredie zalepil žltými papierikmi, to neviem, či to je práve riešenie. Normálne kancelária, hoci kde pôjdeš, niekde na hotel, na Intrak, hoci kam, môžeš si urobiť svoj izolovaný space, aby ťa... Daj odber, pokiaľ nemáš, duklukový. Všade. Nič nevyrušovalo a pracovať. Však to je brutálne, kámo. A to je práve jedna z tých vecí, kde ja si myslím, že toto dokáže dosť akože byť strašne praktické. A to sme sa ešte vôbec nebavili o tej samotnej virtuálnej realite. Tým, že je tam lepší čip, lepšie monitory na každom oku, tak hranie hier je tu strašne dobré. Naozaj akože toto je vec, prečo ľutujem, že mám Tak to myslíš, že skáče normálne po izbe? Čatej? Doma Valve Index, reálne. A to Valve Index bolo dlho, fakt, že peak of the peak VR-ko, ale na tomto sa hrá skvelo. My sme včera mali, ja neviem koľko, 3-4 hodinovú session, kde sme hrali nejaký Dungeon Crawler s Doktomom a s Adamom a bolo to brutálne. Komunikovanie cez tú natívnu apku, čo tam je medzi kamarátmi v tej mete, je brutálne. To je novodobý Skype normálne, reálne vážne. A môžete sa ešte aj medzi avatarmi takto rozprávať, že tam proste stal takto Adam, lebo však už mal tú trojku a jak proste to krásne trackuje, tak ja som mal... Ja už som sa rozbehol a skočil do okna jak Speed v tom klipe, nie. Trošku sa pozabudne, že si v virtuálnej realite, že sa to ešte posunie o trošku napred, vieš, budeš to až príliš to precítiš a bam, to ešte len bude kamikaze. Sme proste avatara Adama a mohli sme spolu kecať a videl som jeho mimiku, gesta a všetko možné. Čiže to je proste next gen interaktívneho používania virtuálneho priestoru, nielen proste hrajkanie sa, vieš. Tracking... Nič, akože vyzerá to potyčičete. Akože začínam chápať, prečo Facebook za posledný rok išiel proste o 200% plus ten akcií. Lebo proste akože Markus vie, čo robí, no. Prostredia, kde chcete urobiť si rýchlo nejaký virtuálny space, lebo však to bolo väčšinou najväčšia bolesť, keď ste to robili na HTCčku, Valve Indexe alebo hoci kde. Teraz jednoducho iba sa pozrieť po svojom okolí pár sekúnd a urobiť ti to krásne okolo teba priestor, kde môžeš využívať virtuálnu realitu. Funguje to veľmi podobne, skoro rovnako ako práve na PlayStation VR 2, čo bol podľa mňa najlepšie urobený scanning prostredia, intuitívny, kde proste fakt iba takto sa rýchlo pozrieš a máš urobený svoj virtuálny priestor. Rovnako to funguje tu, čo je super, pretože robenie si, vieš, toho kreslenie hoci kde a neviem čo všetko možné, potom niečo zmeníš, že trošku v miestnosti niekde dáš inde kreslo, stoličku, tak to musíš kresliť znova. Toto to robí automaticky, takže proste brutálne. Aj si to veľmi presne pamätá, ono si to už presne pamätá u mňa doma 2 rôzne zóny, kde mám virtuálny setup. Tu si to pamätá už 2 rôzne zóny, kde mám virtuálny setup a v Madmon Kancli si to zapamätalo balkón, kde som si robil. Tak si to mal lepšiu pamäť aj ja, ty kokos. Ruzo, je to aj reklama, alebo je to len čisto akože jeho
No to by nás zaujímalo, vieš, lebo zatiaľ nevidíme temnú stránku, žiadne negatíva, žiadne nič, takže akože vyzerá to no len na Slovensku 700 eur za takéto. Si predstav, že to máš v robote na sebe celý deň, tak po 8 hodinách, keď to dáš dole, tak sa ti vyleje pod očí. Čo ja viem, kámo, akože je to možné. Na druhú stranu si nemyslím, že by s týmto niekto robil 8 hodín v robote. A keď už, tak si vezmi, že ja neviem, ty kokso, takže nemyslím si, že by to bolo až také hrozné, chápeš? Keď budeš mať disciplínu, normálne budeš múrkať všetko hento tamto, že nebudeš nejako že tam nebudeš pozerať veci, pri ktorých budeš úplne úžasnutý a celý deň nežumkneš ani raz, len to dáš dole z očí a budeš mať konec, tak akože, neviem, a nemyslím si, že by si toto, podľa mňa tu bude aj v odporúčaní, že to nemôžeš mať 8 hodín na sebe, akože on vravel, že tuším, že hrali teraz na streame 4 hodiny alebo koľko vecí, ale podľa mňa minimálne čo boli tie predtým VR headsety, tak s tým boli problémy akože ohľadom toho, že ľudí z toho bolela hlava, nevieš čo má dlho na očiach a podobné veci, neviem, minimálne tu zatiaľ nespomínal, podobné nič, ale podľa mňa tam bude, že nemôžeš to mať 8 hodín a podobné non-stop na očiach, vieš. Aj keď to máš tú rozšírenú realitu, že tu vlastne vnímaš, že prostredie okolo, tak možno to nie je až taký problém, jak bolo pri tých predchádzajúcich. Virtuálny setup. Čiže brutálne, fakt akože táto vecička na to, aké to je maličké, zvládne strašne moc. No ale tam už prichádzame k negatívam tejto veci. No, našťastie ich není veľa, musím povedať, ale sú tam. Nič není dokonalé. Pri tejto veci je najväčšie negatívum batéria, hoši. Tuto máte fakt 2 hoďky zabaví a ste dead. Záleží samozrejme, čo robíte, ale... Vidíš, a už sme tu, Domenico, nemusíš sa ani stresovať, proste 2 hodinky, bam, je to dead, musíš to dať do nabíjačky, aj keď tuším, to má kábel, takže teoreticky, ak budeš to mať zapichnuté, tak asi to vieš aj tak nosiť. Ale hej, 2 hodinky a chápeš. Nie tak dlho. A tým, jak to non-stop veci trackuje a dáva to na všetko možné okolo vás pozor, tak je to non-stop fakt, že vyťažené a tá batéria naozaj nevydrží veľa. Je to pochopiteľné, chceli sme stále, aby to bolo ľahké a príjemné na hlave, ale mne už je teraz jasné, že prvá vec, čo si kúpim, je rovnako ako práve na tej dvojke tento battery strap, že máš proste o nejakú hodinku a pol navyše. Naozaj batéria. Čiže ale určite o mnoho lepšie, že to urobili tako ľahšie, aj keď baterka nevydrží úplne dlho, než keby to malo byť, že normálne, že ti to tlačí na nos, na celý mozog, na všetko. Budeš mať nejakú akčnejšiu hru, tá normálne sa ti to odrbe z hlavy, keď to bude ťažké. To je akože dobré, že preferovali tú hmotnosť nad výdržou, aj keď, vieš, no. Who knows. Jasné, battery startup, akože to je dobrý nápad. To je actually dobrý nápad. A hlavne mi to príde ako lepší nápad, než to, čo mali vlastne Apple, lebo Apple, keď mali to Apple Vision, tak tam ti išlo priamo od toho káblik do nejakej, autobatérie, ty kokso. Reakcie, pozeráme videjko, shut the fuck up. Proste tam ti išiel priamo káblik a mal si to akoby non-stop napojené na tej baterke, hej, že tu vlastne už, či keď máš defaultnú baterku rovno v okuliároch, alebo si kúpiš, že ten battery strap, alebo whatever it is, tak mi to príde ako mnoho lepšie riešenie. Batéria je tu veľmi veľká zloba. My sme včera hrali s chalošmi, hovorím práve to session a všetci sme proste po chvíľke hľadali káble na nabíjanie, lebo to nebolo bohvico. To ale vypovedá o tom, že naozaj to není iba sranda na pár minút zábavy, chápeš? Ja som s tým bol fakt, že pár hodín a fungovalo to naozaj úžasne. No ale to nie je jediné negatívum tejto veci. Ten pass-through farebný s krajším rozlíšením ako minulé je super, ale stále to není jednak jednej a fakt nejaký šum a nejaké vizuálne artefakty, čo nie sú zrovna pohodlné, zažijete. A hlavne tie veci, čo to trackuje, čiže ruky alebo práve ten text, čo vám to bude zaostrovať, vytvára taký divný vizuálny artefakt, aký ste sa začali kúkať do vody občas. A keď sa do toho ešte hýbete a proste vám to robí také barzaké vlny a sa to... No keď sa pritom ešte ožereš a sa ti takto bude hýbať celé prostredie, tak to ešte len uvidíš. Všetko krúti, niekomu z toho naozaj môže dojsť zle. Je vyslovene vidieť, že tá vec od vás chce, pokiaľ používate augmented realitu, aby ste ostali na mieste. Lebo ako náhle sa začnete hýbať, ono to začne trackovať viacej veci naraz, pokiaľ máte nejaké plagáty s textom alebo máchate rukami, tak to proste robí tie vizuálne artefakty všelijaké. Ale ja viem si predstaviť, že to je iba vec softveru, ktorá dokáže byť opravená v budúcnosti, ale nikdy si nekupujte niečo, čo vám sľubuje, že v budúcnosti bude lepšie. Čiže ak je to niečo, čo by vám mohlo vadiť, kvôli tomu si to určite nekupujte. Ale okrem týchto vecí nemám žiadne iné negatívum na Quest 3. Reálne vážne nemám. Len pozor, znamená to, že si to máš ísť na shopu kúpiť? Ja osobne si myslím, že pokiaľ máte VR-ko iba na hranie, tak toto vôbec nemusíte mať. Stačí vám kľudne tá Quest 2, pokiaľ hrávate hlavne aj hry z kompu, že hráte cez ten PC VR,
tak toto vám úplne bohato stačí, lebo napríklad PC VR-ko medzi týmito nepocítiš takmer žiadny rozdiel, hej? Čiže pokiaľ ste fakt PC VR hráč, toto vám bohato stačí a kľudne máte ešte kopec času, kým budete musieť upgradeovať. Pokiaľ hrávate natívne na Oculuse a vadí vám rozlíšenie, určite toto je veľmi solidný upgrade, ktorý vás poteší, ale hovorím, pokiaľ sa vo VR-ku iba hráte, toto vás vôbec nemusí zaujímať. Táto vec je robená na to, aby ste používali ju viacej než len na hranie. No ale vieš sa tým pádom na tom aj hrať? Tuším, že hej, nie. Kokos, bo keď nemám ani to predtým, tak asi by som skôr premýšľal už nad novšou verziou. Premýšľam nad virtuálnou realitou a čo v nej plánuješ? Robiť 3D modely priamo a potom si ich vytlačíš v Blefory. Ale skúsil som si to v herne a nic moc. A tak to boli tie staré modely, to boli tie staré okuláre, chápeš? Toto sú novinky. Novinky zo sveta technológií, chápeš? Toto je úplne niečo iné. Toto je proste virtuálna realita, augmented realita, proste všetko v jednom, chápeš? To je úplne už niekde inde, akože ja čakám, kým to bude čo len v okulároch, že by som to mal jak Iron Man a nemusel mať pritom ešte všetko možné na hlave, ale hej, na to si ešte asi trošku počkám, ale už sa hýbeme správnym smerom, chat, už sa to zmenšuje, už sa to zľahšuje, už sa to vylepšuje, jak to vyzerá, jak to proste robí rozšírenú realitu, čo a jak. Akurát nechápem reálne, prečo to len 3 monitory zvládne tým pádom a všetko toto. Chápeš, že by som potreboval po celej izbe si rozhodiť 3D modely, obrazovky, tradingové grafy, všetko možné makroinformácie a tak ďalej. Vieš, taký Iron Man setup, ale tak očividne zatím ešte na toto si musím počkať. Si veľmi predstaviť, že keď ste niekto, kto veľa cestuje a berete so sebou iba noťaz, ale chceli by ste viac monitorov, kámo, tak toto je fakt, že použiteľná vec. Ty kokos, imagine actually, ideš v aute a normálne, ak kedysi si len decko, reálne, ja keď som bol decko, chat, sedíš v aute a jediná vec, čo môžeš robiť je, kúkaš z okna. Pretože ja, čo som mal telefón od nejakého, ja neviem, čo to bol, 4. ročník, alebo tak to bol Siemens C45, kde maximálne tak som mohol hrať hadíka, dobre? Takže my keď sme niekam išli, už či to bolo proste na chatu alebo kadekoľvek možné, dlhšiu cestu, pozeráš len z okna. Dnešné deti, kokos, zoberieš si nielen, že mobil, že si tam hraješ Subway Surfera a všetky možné gamebuzinky, čo len môžeš, a k tomu máš dáta, čo my sme vtedy ani netušili, že internet mobile vôbec existuje. Takže nielen, že máš mobil a máš tomu dáta, ale vieš si zobrať Oculus, túto, hento, tamto generácie virtuálnej reality, MetaQuest 3 a sedíš v aute a máš pred sebou ešte 3 monitory. What the hell? Samozrejme záleží, akú Wi-Fi vychytáte, lebo však ono sa to všetko prenáša cez nejaké data. Mine to je všetko cez Wi-Fi, do prdele som čakal, že aspoň Bluetooth. No tá dobre, dobre, stiahujem svoju výpoveď pred pár sekúnd, bo cez dáta, to keď 3 monitory budeš prenášať, zapneš si tam Twitch a náhodou YouTube, táto si v prdeli, však to po 200 metroch na rovno ti to celé vypadne, však ja som ani Pokémonov nevedel chytať za jazdy, tak kde ty chytíš livestream poriadne a keď ideš vo vlaku na Slovensku, to ani nehovorím, to nechytíš internet vôbec, to neexistuje, to normálne sa ti načíta jedna stránka za pol jazdy, takže toto je RIP, že to je všetko cez internetus, ale mimo to, fúha, že v aute s týmto, nemyslím, že práve ako vodič, to by bolo trošku možno ako dangerous, keby toto si nasadíš a proste miesto predných okien máš len monitory. Ale viem si predstaviť, že všetci zvyšní proste v aute, tak by to mohla byť halúzína. Hej, s tým okuliarom by z toho myhania okolitej krajiny deblo. Ale podľa mňa ty to vieš dať odignorovať. On keď tam predtým bol za tým stolom, tak on si tam urobil ten výrez, že vlastne to je jeho realita. A tam usnímal tie jeho ruky. Ale mimo to, tuším, ty vieš byť akoby, že by to ignorovalo tie okna a nebol by si... že by si bol akoby len vo virtuálnej realite, vieš, že by to nevidel tú všetku miehajúcu krajinu okolo. Podľa mňa, akože nie som si tým 100% istý, ale myslím, že by sa to tak dalo nastaviť. Ďalej. Ale ja som to používal aj s datami na mojom telefóne a fungovalo to strašne dobre. To je to, že ja teraz normálne, že krásne vidím, hej, tuto proste všetko toto. No hej, len ty vyzeráš skoro jak Mastery, kámo. Pohoda. Počkaj, mne sa tu teraz zaplo nejaké okno, čiže ja tu robím takto gesto. Čaute, ja možno vám aj nahrám toto, čo sa tu teraz deje, aby ste to videli z môjho uhla pohľadu, lebo aj tie kamery sú super. Vy dokážete fakt nahrať veľmi solidné. Je tu bordel, prestaň, ešte dorábame cancel, ale toto je super, kámo. Ešte si jej môžeš pozrieť, ako máme krásne nové... Akože vyzerá to trošku autisticky, keď sa začneš hrabať vo vzduchu, vieš, a postupne si premiestňovať veci, ktoré nikto iný nevidí, písať na veciach, ktoré nikto iný nevidí, hrať na klavíri, ktorý nikto nevidí. Ale akože za mňa je to skvelý krok smerom k budúcnosti, a.k.a. Iron Man, ktorá sa mne páčila odjak živa už od roku 2008, keď som prvýkrát videl ten film, takže za mňa topečka. Akože, wow. Takže, hej, definitívne.
Definitívne, akože toto keď mám love na zvyš a že fakt nemám tu na čo hodiť, tak toto je prvná cesta. Spoločne na tom robí ročníkový projekt. Učebná pomôcka vo VR, som si to skúsil, dosť cool. Učebná pomôcka, čo je dobré, to už takto sa dneska vyhováraš, že daj donate goal na virtuálnu realitu, sure, a to už by si ma asi nevideli live chat, by som sa tu len hrajkal s monitormi normálne, hore dole po izbe. Že učebná pomôcka, čate, akože normálne to už takto sa vyhováraš. Mami, potrebujem učebnú pomôcku. Takú, akože také okuláre, to sú, vieš. Stáva sa, no. Tak to je inak popiči VR, tomu ver. Akože je to super. Možno ešte keby to bolo v čiernej farbe, chat, to by som bral, lebo ja mám všetko oblečenie, všetko proste naokolo v čiernom. Až na akože toto, ale to ignorujte. Nábytok, ale keby to bolo v černej farbe, že prečo farme v kuse? Keby to bolo v černej farbe, tak určite ešte lepšie. Čiže to máš ako Apple Vision Pro a nemusíš si teda ho kupovať hneď vyjde. Počkaj, vlastne keď si vezmeš, tak fakt to je jak Apple Vision Pro, ktorá, ak sa nemýlim, tak bola za... Čiže za koľko bola tá Vision Pro? Nebola za 4500 alebo tak nejak? Tak keď máš tieto okuláre za 700, tak podľa mňa to je... Dobre, nehovorím, Vision Pro tam malo reklamované pár ďalších funkcií navyše, ktoré akože boli super, vieš si tam prehať priamo tie videá, byť akoby priamo v nich, zmeniť si to pozadie, úplne odseparovať proste augmented realitu od virtuálnej a podobné. Že minimálne z toho, čo bolo reklamované, tak tá Vision Pro bola na trošku vyššej úrovni, čo sa týka technologického, ale kamo, toto je už tu, je to ľahké, je to akože funkčné, why not?